Vitajte v Jasnej, v dejisku zimných študentských hier 2013. Na základe čoho toto všetko vzniklo? Prečo zrovna zimné študentské hry? Táto idea vznikla vlastne ešte minulý rok za cieľom dať študentom možnosť, alebo mladým ľuďom možnosť si vyskúšať amatérske preteky na profesionálnej trati a aby si hlavne vyskúšali, ako je to lyžovanie na čas alebo bordovanie na čas. Ešte aj niečo takéto organizujete na budúci rok alebo niečo podobné? Určite a pevne verím, že zo zimných študentských hier sa stane tradícia. Máme druhý ročník skoro úspešne za sebou, chystáme ho ďalšieho roka. Prečo by sa mali prihlásiť na budúci rok ďalší študenti a prečo by ich malo byť ešte viac? Pretože je to fakt dobrá akcia, ktorú sa snažíme zlepšiť každý rok, chystáme tam niečo nové, snažíme sa osloviť rozmanitosťou, aby si každý našiel to svoje na zimných študentských hrách.